can smile. Maybe I can make it right. Said I'm close to baby. We can talk about it. No need to be mad. Hate to see you sad. Yes, I know I'm crazy. Crazy about you. Crazy about you. I know I'm a flex sometimes. I know I get drunk sometimes. I know I get way too high. I just wanna live it up with you. I know that it might be tense. I know when you've had enough. Čau. Tak, môžeme ísť na to. Počkaj, by som si mohol zapnúť túto chat. No, to... Ok, ok, zapínam to. Ale dám iba jednu hru, hej, moc to nestiel. Počkaj, nájdem si ťa. Tu si. Dobre. OK. Tak čo zapínaš to? Ty ready vyhrať? Like who draws?
Nehral som dlho CSko, no až pravdu. A preto ti hovorím, že vyhráme jak nič. Verím, teraz tam dám takú mapu. Dosrať. Znamená, že takú mapu, že to každý proste vytvorí tam. A peš, ti hovorím, že tam máme proste 100% garantovaný win, že ani sa snažiť nemusíš. OK. Tak ideme na to. Tvoj herný zážitek môže byť mírne ovplyvnen, pretože faktor dôvery hráča Gamereska je nižší než tvoj. Takže tebe sa nedá veriť, chápeš? To je hrozné. Tebe nemôžem veriť. Uha. Takto Gamer. Tebe sa nedá veriť. Proste tebe sa nedá veriť, ja asi nepojdem, no asi nepojdem s tebou zárať, no. Keď sa tebe nedá veriť, tak... Čo by som mohol hrať? A čo? Budeš už s tým mať častejšie? Takže o 3 mesiace neskôr. Dobre, máme tu ďalší stream a čaute. Čo to normálne vidím? Dobre, keď tak pod mostom, pod Bratislavským hradom, pojeme tam, zastreamujeme ti pokos a bude najlepšie. Tam keby sme streamovali pod toto pod mostom, to by dopadlo zle. Čiže to by ti dali, ne? Ban za to. Tak jedno, neviem prečo by ti mali dať za to ban. Twitch. Čakaj, teraz to fakt dobre na toto. Akože sme boli z toho palec. Dobre. Tak. Vieš čo by si mohol pridať na toto, na stream? Dobrá vychytávka. Je, výborná. Mohli by pridať takú tú vec, vieš. Jak máš, že... Keď niečo napíšeš nejaký email, tak sa to zobrazí na obrazovke. Ja by som ti tam zafamoval tie gakurvy a... Toto. Aby si to z toho obrazovku a nič by nevidel ľudia. To sme ako páčovci. Ja si myslím, že... Super vec. Práva. Idem do môjho nového domova, nájdeš ma na mojom novom domove. To nebude cheater. Vieš len, že keby si chcel reportu nikoho, tak akože nereportneš človeka, ktorý nemá meno. Proste, že... No, má... Niečo mi to smrti, ale... Nebude to školská jedálňa, ale...
Yeah. Где прочь, Кому 75? Кому брав? То факт не мог... Не мог пішка. Мені то повидати, в мене є гапи. Буде аутсайд, обігнемо їх по землі. Напад. Так то, о, красно. Їх обігнемо. Подола. Курня вонку. Або то допадне виборне, тато гра. Видім. Каво є найлепше, як одружа. Ale to paní 8-0 bude dobré. Teda 9-0. Poďme jedno také mini eko. Ja si kúpim iba to. Ja si niečo nekúpim, ja jedno proste ráč. Mi help mu, kde je? Kurňa, sorry kamo, 99! Tak to už ne. Kamo, to už ako máme smolu, že som mu dal 99. Už není možné smolu. Joj, no. Nič kamo, asi sme troška. Kamo, jaký monster toto. Troška na kameň. Oj. Takže som myslel. Úplne kde v ríti, nečakaj moju pomoc. Dobre, no, aspoň niečo. Už si akáčko napríklad, to je jedno. Díliš sa, keď si nehral 3 mesiace? Hore.
Alebo sorry. Nestiel by som to. Buď by ma zabil, alebo jedno stihlo. Shit. Škoda, že sa neukazoval skôr. Je hore týpek. Nos. Tu máš jamku, rýchlo. Tak peniaz by som mohol, no, mohol sme to len, ale... Ok, jeden beží. Ježiš, on čo z boku, sorry. Až ide ti úplne nahor a na hore, späde. Nevadí. Čo furt to môžeme dať na 5-3. 5-3 by bolo ešte v pohodičke. Čo mám tam? Poď. Jedem teraz... Čo? Musíš? Poď si sám. Bombu mi necháš? Ty si. On poď plantnúť, ja ti hodím bombu. Shit, ja som mu chcel dať to. Bude trolovať. Tak počkáme si. Ty, sorry kámo. Ja mám viacej killov než ty, koľko zóni. Reálne. Jaj, škoda. Máš výborné staty inak. Ten podobný, že fakt výborné, že top na top úrovni. Myslím, že sú veľmi dôležité tie staty.
Nevadí. Prečo si predo mňou? Ja som ma bugnul tu na tú... To sa nestalo. Zobereš mi to? OK. Ja som absolútne v porádku. Určite som nespadol do voidu, alebo do voidu. No proste som nespadol a nezabil sa. Nie. Sorry, gamo. 94! Joj, škoda. Nevadí. Nechceš vymeniť? Ja ti dám famasa. Alebo na perfektne. Tak nič. Mám iba jen pečo. Poď snajpič. Zabi ho, je hore. 32 minus, MP90. MP90, neviem to. Shit. Gamer. 1-0-10. Kúpim. Už da 2 killy ho. Budeš frajer. Pojď do neba. Aha, on je úplně že v rýti mapy. No, ty zdráš jak bot. To je bot. On má sniper, on má AWPčko. Choď hore, choď hore, choď hore. Choď na ten balkón. Ne, tady, no, tady, poď. Ne, nalovo. Začne ho teda. Tam choď, tam to bude nalovo. Epikuj ho, on musí ísť za tebo. Dáme to, dáme ešte nejaké 1v1 alebo tak. Gamer. No to už nestíham celú, takže... Môžeme dať nejaké 1v1 alebo nič také. Poď. Ja už potom musím ísť. Čiže, mám jednu dobrú. Chcem ju podarí nájsť. Okej, preveríme si, že kto má lepšie to. Kto má lepšie skilly s Deagle. To myslím si, že dá ešte nič. Však teraz 3-4 hlavy a čau. A dokedy je dneska stream?
Eu queria estranhar esse cagamar. Oh, acho que vai dar. Se não é mal, vai lá. Koko, čo tam robíš? Tá calmo, me dá um chile na boia. Tá que eu tô bom. Já faz já, Alphus. Aqui no pack, né? Poďme, že... poďme zase prťať vedľa mňa, som na mide. Poď za mňa. Zase ideme, OK, odtiaľ to strieľaš, kde som ja a ty poď tam na stenu, OK? Hej, ja musím, poď sem dozadu. A počkaj, ja nemôžem. Jak to urobíme? Dobre, môžem sa takto pohybovať, teraz ty máš väčšiu výhodu, čo sa môžeš viacej pohybovať. Po jednej strele, tak poď. Môže zakrčiť, to je úplne jedno. Dobre. Počkaj, to neplatí, ja som mi hádzal iba granát. Poď zasa. Ty si nejak veľa hitov dal, hej, počkaj. One shot idem. S granátom.
No, prečo by tam nešlo ísť, shit. No poď, začínaš teraz tým prvý. Vidíme strany, hej, nejaká. Nejaký zapol, ne? No, koľko ťa... Ja som chvíľa za 90. Už som sa zlákol. Už som sa zlákol, že som chvíľa za 90. Taký bol problém. OK, začali sme výborné hity. Tak dáme, počkaj, ja to na chvíľu vyvnem. Dostal som lepší nápad, ako to urobiť. Pozeraj na toto. Napoj sa. Stal som, že výborný napad. Ale toto bude, že extrémne ťažké. Poď. To zapínam. Budeme s akáčkom dávať hlavy tam. A môžeš iba hlavu akáčkom. A jedna rána vždycky. A možno toto bude problém už. No poď. A mám presne dobrú plochu. Pôjdem za tebou. Ale sa nehyb. Pôjdem za tebou. Pôjdeme tuto. Jeden ide takto a druhý ide do tej ďalšej tam dúry. No tam pôjdem. Tak poď. Máš jeden a jedno ráno. Môžeš sa krčiť na všetko. Je, dobre, sorry. Máš dve rány. Boj! Koľko už chceš toho? Asi OK, tie isté miesta. Idem prvý. Snažím na hlavu mi veríteš. Prvý. Nie, teraz odle, zase tie isté miesta. Ideš prvý. A nemôžeme sa krčiť ani skákať, okej? Okay? To bude lepšie. Jo. Oh, nice.
Jak chceš vždycky do hlavy, ja som proste chcem ti dať túto hlavu. Posledná dáme normálne. Aha, ok. Dajme jednu normálnu ošku, daj pauzu. Daj jednu a dáme potom pauzu. No. Ok, to je čau. Thank you.
don't cover me, 'cause I'ma let you out, I'ma let you in. You're my enemy. If you would let me go, I would let you in. Just wanna dance, just wanna.
wanna see the light.
taking me home. One thing really do want. See that you're the worst, but I don't know. Is that true? Tired eyes, and everything we said we'd be, we just traded for a suit coat and a tie. Socks and shoes right off. That natural light is so damn polite, can make you feel just like you were young again. Oh, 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 oh.
standing underneath the rows of trees. I can see where the ocean meets the sky. Under our clothes, a fire grows. We are ready for this life of running wild. We're running wild. Underneath the rows of trees, I will see where the ocean meets the sky. Under your toes, a fire grows. You are ready for a different kind of life. You're silent falling, the wind is calling. You must return to the wild.
We'll be right back.